Ahojte, vítajte pri novom videu a v tomto videu budeme nastavovať túto akustickú gitaru Like T80D. Túto gitaru mám od jedného kamoša, ktorý ma poprosil, že či by som sa na to nevedel pozrieť. Chce sa naučiť hrať na gitare a od manželky dostal tento nástroj a povedal mi, že dosť ťažko sa mu na ňom hrá, že dosť ťažko sa stlačia v struny. Tak som povedal samozrejme, že nie je problém to nastaviť. Čiže najprv nastavíme krk, pozrieme sa na krk, že aký je rovný, nastavíme nultý pražec a kobylku. Ak máte doma gitaru, na ktorej sa ťažšie hrá alebo ťažšie sa stláčajú struny a neviete, že ako ju nastaviť, tak toto by práve mohlo byť video zaujímavé pre vás. Poďme na to. Hej, takže na gitare teraz mám vymenené struny a dal som tam tieto struny, klasické desiny. A teraz sa ideme pozrieť, že ako je krk, ako je nastavený ten krk, či je rovný, alebo či je natiahnutý, alebo uvoľnený, hej. Teraz vám ukážem metódu, ktorú viete skontrolovať, že ako rovno je nastavený ten krk, hej, a je to veľmi jednoduchá metóda. Stlačím strunu pri 12 a pri prvom prasci a niekde v strede sa pozerám, že ako je tá struna vzdialená od tohto prasca, hej. Tá vzdialenosť by mala byť úplne minimálna. Budem sa to pozrieť bližšie. Vidím, že je tam dosť veľká vzdialenosť, čo mi hovorí, že ten krk je uvoľnený a ten krk sa musí trošku viac zatiahnuť, aby bol rovný. Ten krk sa nastavil veľmi jednoducho, budem používať takýto imbusový kľúč a tuto vnútri sa nachádza práve tá imbusová skrutka. A tá skrutka sa nastavuje tak, že ona má taký stred, pri ktorom je tá skrutka úplne voľná a potom pohybom na pravú alebo ľavú stranu môžeme ten krk viac uvoľniť alebo viac zaťahnuť, hej. Ja teraz zaťahujem ten krk týmto smerom. Ešte stále sa dá trošku. To by mohlo aj stačiť, čiže v podstate je ten krk nezatiahnuť až príliš, aby nebol krk príliš rovný. Musí byť, keď urobíte túto skúšku, tak medzi tou strunou a tým prascom musí byť veľmi, veľmi malá vzdialenosť. Ak tá struna bude sedieť na tom prasci, to znamená, že ten krk je príliš natiahnutý a namiesto toho, aby mal takýto tvar, bude mať takýto D-čkový tvar a to môže potom spôsobiť bzučanie niektorých strún, hej. Čiže išiel som tým smerom, som zaťahoval tú skrutku a tým pádom sa ten krk vyrovná. Čiže v krku tuto sa nachádza taká palička, ktorá vie uvoľniť alebo natiahnuť ten krk. Čiže na výšku strún ako prvú vec nastavíme nultý pražec. Ako vidíme, tá prvá struna je dosť ďaleko od tohto prvého prasca, rovnako aj tá E struna. A teraz v podstate, čo ja urobím, dám von ten nultý pražec a zbrúsim trošku zo spodku. Tak ako ste už videli v predchádzajúcom videu, kde som rozoberal, že ako sa má nastavovať nultý pražec. Bohužiaľ, ten pôvodný nultý pražec budem musieť vymeniť, nedá sa zbrúsiť, lebo som zistil, že tieto drážky sú strašne široké a strašne hlboké. Čiže aj keď odbrúsim zo spodku, neviem tam nastaviť normálny zvuk, lebo tuto je úplne nový. Tuto je jeden úplne nový nultý pražec a ak sa pozriete, že toto je hrubá E struna na pôvodnej gitare a toto je hrubá E struna na novom nultom prasci a keď si vy pozriete, tak H struna na tom pôvodnom prasci je nastavená jak E struna na úplne novom, hej. Čiže toto je veľmi zle nastavený nultý pražec. Nultý pražec je vymenený, výška je nastavená a veľmi dobre hrá, teraz je to veľmi pohodlná pozícia týchto strún pri prvom prasci. A ak sa ešte raz pozrieme na ten pôvodný nultý pražec, tak vidíme, že tie drážky sú vybrúsené veľmi zle a čo vám to môže spôsobiť, ak tá drážka je širšia než tá struna,
tak to môže spôsobiť to, že tá struna sa bude tam pohybovať a môže to spôsobiť nejaké nepríjemné bzučanie, rôzne frekvencie a v podstate čím sa budete snažiť tú gitaru nastavať pohodlnejšie, aby hrala pohodlne, tak tým ťažšie to pôjde práve kvôli tomu, že tieto drážky sú zle spravené. A toto je už jeden veľmi vážny dôvod na to, aby sa ten nultý prážec vymenil. Keď sa na to pozrieme. Čiže ak sa na to pozrieme, takto, hej, tak vidíme, že takto by to určite nemalo vyzerať. Ostala nám posledná vec, ideme nastaviť kobylku a v rámci tej kobylky ideme nastavovať túto časť. Toto sa dá vybrať von a trošku zbrusíme zo spodku, približne nejakých 0,25-0,4 mm dáme dole a gitara by mala byť nastavená. Mám u seba tú časť kobylky, z ktorej ideme zbrúsiť a budeme brúsiť ten spodok rovnakým postupom ako nultý prážec, čiže veľmi jemnými pohybmi, nebudem to tlačiať na ten brúsny papier, iba tak jemný. Hej, a ešte k tomu poviem, že budem merať vždy túto stranu, hej. Tuto mám momentálne 0,93 mm a cieľom je dostať sa na tých 0,9, hej. Čiže opatrne pomaličky. OK, mostík je hotový. Čiže som sa dostal na tých 0,9 mm, hej, poďme to vyskúšať. Po úprave kobylky a nastavenie výšky sme sa dostali pri 12. prasci k výšky strún na 2 mm, čo je optimálna výška pri akustických gitarách. Samozrejme dá sa ísť nižšie, ale tam už potom je riziko, že ak pôjdete príliš nízko, tak pri niektorých prascoch tie struny môžu bzučať, hlavne teda pri lacnejších gitarách, čiže tie 2 mm ja si myslím, že sú je tá bezpečná výška strún a gitara je teraz neporovnateľne pohodlná oproti tomu, akom stave som ju dostal a keď sme začali na nej pracovať. Čiže gitara je teraz kompletne nastavená, hrá vynikajúco. Gitara je nastavená a hrá úplne inak ako keď som ju dostal, hej. Strašne pomohlo výmena strún, lebo tam boli hrubšie struny. Čiže ak vy ste nejakí začínajúci gitaristi a hľadáte nejakú akustickú gitaru, kúpite akustickú gitaru, dajte tam aspoň desiny struny, nedávajte tam 11, 12, lebo pre vás to budú ťažké struny a odradí vás to iba od toho hrania, hej. Ja som tam dal teraz desiny, ja si myslím, že desiny struny sú optimálne pre akustickú gitaru. Samozrejme, ak idete z hrubších strún na tenšie struny, tak treba tam nastaviť ten krk, hej, lebo ten krk inak bude reagovať na tenšie struny ako na hrubšie. Určite, ak si kúpite gitaru, kľudne poproste aj v tých hudobniach, či vám tú gitaru vedia nastaviť, hlavne tie lacnejšie akustické gitary nie sú nastavené rovnaké elektrické gitary. Je to z toho dôvodu, aby nikdy nedrnčali, nevzúčali tie struny v obchode, hej. Ako ste videli, ja som ukázal, nastavovali sme tri veci, hej. Nastavili sme nultý prážec, krk a túto kobylku. Toto nie je profesionálne nastavenie, hej. Čiže ja by som dodal, že ja nie som profesionálny opravár. Ja som chcel ukázať iba, že ako sa to dá zvládnuť po domácky, hej, v tých domácich podmienkach so základným vybavením, ako je napríklad burlusný papier.
Čo sa týka nastavenia, určite dobre má tento Action Ruler. Nestojí to veľa, hej, z e-mail sa to dá objednať za nejakých euro 50. Pomáha vám to v podstate kontrolovať tú výšku strún počas nastavenia, hej. Keď už idete nastavovať ten nultý prážec, určite je dobre mať v zálohe 1-2 kusy. Tiež nestoja veľa, hej, dajú sa objednať jednoduché nulté prase okolo eura, 2 eur aj z eBayu a rovnako aj tá kobylka, hej. Teda ten mostík sa dá tiež kúpiť. Čiže aj keby ste to zbrúsili príliš veľa, aj keby ste z toho zbrúsili príliš veľa, tak sa to dá vymeniť, nič sa nestalo. Je dôležité mať gitaru nastavenú z toho dôvodu, že vám to uľahčí učenie, ako hrať na gitare, hej. Čiže ak je gitara nastavená zle a hrá sa na ňom ťažko, tak ako som spomínal, môže vás to odradiť od hrania na gitare a môžete mať pocit, že chyba je vo vás, že to nezvládate, hej. A pritom chyba je v tom, že máte proste nástroj, na ktorom sa proste nedá hrať. A toto bol príklad práve aj tejto gitary. A ten môj kamoš povedal, že je veľmi zvedavý, že ako to budem vedieť nastaviť, ako bude, aké bude to hranie na tej gitare, potom ako tá gitara bude nastavená. Ale už teraz vidím, že bude s tým spokojný, lebo tá gitara hrá úplne inak, hej. Tým sa vôbec nedali hrať bare akordy na tejto gitare, lebo fakt tie struny boli tvrdé, vysoko, nedalo sa to stlačiť, hej. A teraz to už ide bez problémov. Trošku som bol prekvapený z toho nultého prasca, že ako tam mohli dať oni kvalitný nultý pražec, ale opravený alebo vybrúsený úplne zle. To je trošku sklamanie, ale zase ide o vec, ktorá sa dá opraviť. Čiže lag tej 80D, super gitara, ak chcete takúto gitaru kúpiť, určite je to dobrá investícia. Treba to dať do poriadku a ja si myslím, že na to, aby sa niekto naučil hrať na gitare, táto gitara je super začiatok. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, prosím vás, dajte like, dajte odoberať. Ak máte nejaké otázky, tak ich napíšte do komentov. Ja som bol Andráš, čaute.